79 a tretie miesto, 94 bodov, celkovo 9. priebežné miesto, TAL, páni, môžete ísť. Takže aj toto robia nekompromisné tvrdé terče, rupínske domáce, s tvrdým magnetom, výsledný čas 24.69, to bol z pravej strany, a na ľavej strane s požičianým rúdničiarom z turčianských 15.03. Lokálna nízka, tá 15-ka by tam bola veľmi pekná, škoda,